Predstavte si, že existuje mesto, v ktorom každá generácia môže tráviť svoj čas zmysluplne, aktívne, prácou na sebe. Mesto, v ktorom to žije, buduje sa aktívna komunita a má priestor pre ľudí, aby sa mohli stretávať a tráviť tento čas. Vaša predstava sa teraz stáva skutočnosťou. Imagine we could all get along. Won't be long till that day comes. Mother, stop cooking, take off your aprons. Father, stop looking at every sports station. Take a second and think of every poor nation making weapons. They can't afford a plate, no proper health care. Over here section. Na workout som začal chodiť hneď ako sa postavilo toto ihrisko, pretože som to videl ako fajn možnosť začať cvičiť, začať taký novší život. Páči sa mi tá myšlienka, že mladí ľudia cvičia proste, že sa zdokonalujú, že tu stretnú svojich kamarátov, s ktorými sa môžu spoločne zlepšovať. Takže toto je také pozitívum pre celé mesto, si myslím. Projekt Octago je polročný rozvojový program pre mestá, ktorý zahŕňa výstavbu ihriska na cvičenie a vybudovanie aktívnej komunity. Projektom Octago chceme riešiť jeden zo základných problémov mládeže, ktorým je závislosť na virtuálnom svete, zanedbávanie sociálneho a osobného rozvoja a práce na svojom vlastnom tele. Vzdelávacia časť programu zahŕňa veľkú otváraciu akciu ihriska, pravidelné tréningy pre verejnosť, súťaže medzi mestami, taktiež prednášky a workshopy na školách pre deti. Veríme, že takúto športovú činnosť by ste uvítali aj u vás, a preto podporte projekt Octago a prispejte k rozhýbaniu aj vašeho mesta. Vidíme sa na otváračke u vás.